Stihol ťa dnes už niekto nasrať? Mňa nie, ale stihol som napísať knihu presne pre teba. Volám sa Michal Dendis a posledných 7 rokov som si robil taký osobný experiment. Nie vždy príjemný. Občas ľadová voda, občas hlboká meditácia a občas otázka, či som sa zbláznil, alebo našiel niečo, čo mi unikalo celý život. Cezar mal filozofiu. Rozdeľ a panuj. Ja mám opačnú. Spoj a ži. Zistil som, že limity tela sú oveľa ďalej, než nám kedy kto povedal. A limity vedomia? Tie sú až tam, kam sa odvážiš nazrieť. Ak máš pocit, že ti život tečie pomedzi prsty, že niečo chýba a že tvoje ja sa stratilo niekde medzi povinnosťami a realitou, tak toto je pozvánka. Do sveta, kde sa telo a myseľ prestanú hádať. do priestoru, kde príroda učí rýchlejšie než knihy a kde ty sám začneš zisťovať, čo všetko ešte môžeš byť. Moja kniha Ako sa to dá nie je o tom, čo máš robiť. Je to o tom, čo všetko je v tebe, keď sa prestaneš báť pozrieť sa dnu. Ak chceš, poď so mnou. Ukážem ti, ako sa to dá.